Jedlo v školských jedálniach je celosvetový mím. U nás na Slovensku a v Česku to nie je asi až také zlé, ale nie je to žiaden luxus. Asi záleží na akú školu chodíte. Ja už roky nechodievam do školskej jedálne, preto objektívne neviem posúdiť, či je to také zlé, ako sa o tom hovorí. Ale nemôžem povedať, že keď som chodieval ešte na obedy, že to bolo až také zlé. Väčšina jedál bola dobrá. Nebolo to 5-hviezdičkové jedlo, ale dalo sa to zjesť. Až na pečienku, to som nikdy nejedol. Ale ani pečienka nie je moja najtraumatickejšia spomienka. Viete, čo si pamätám najviac až dodnes? Na školskú pizzu. What the hell? Oh my god, no way. Celá trieda sme sa tešili na pizzu v ten deň. A čo sme dostali? Niečo takéto. Školská pizza je 3-kilometrové cesto a na tom je paradajkový pretlak, šunka, paprika a syr. Sklamanie. Keby do obedového menu aspoň napísali, že je to pizzový koláč, aby minimalizovali sklamanie. Toto proste nie je pizza. Ďalšia vec, ktorú som nemal rád, bolo to, že som musel všetko dojesť. Čo si myslíš, že robíš? Vraciam tanier. To čo je na tom tanieri? 3 zrnká ryže. Jedlom sa nemá plytvať, to je pravda, s tým súhlasím, ale tak čo je veľa si myslím. Dobrá vec na školských jedálniach bola to, že raz za čas niekto rozbil tanier alebo pohár a celá jedáleň mala zadarmo divadlo. Žarty ale bokom. Buďte vďační za to jedlo, lebo niektorí by za také jedlo boli veľmi vďační. A buďte milí na kuchárky, lebo majú ťažkú prácu a snažia sa. A ešte aj preto, lebo ak nebudete, tak vám na budúce naplujú do jedla. Napíšte mi, na aké jedlo ste sa tešili a napíšte mi aj nejaké vaše spomienky, zážitky z školskej jedálne. Veľmi rád si to prečítam. Ďakujem a majte sa.